Už niekoľko rokov exceluje v divadelnej hre Tiso. Aj táto skúsenosť ho presvedčila, že by nikdy nevstúpil do politiky. Herec Marian Labuda. My sme tento rozhovor plánovali ešte pred Vianocami, ale žiaľ, vtedy si ochorel. Dúfam, že už je to v poriadku. Je to v poriadku, som zdravý, môžeme ísť na to. Tak vítaj v relácii Na rovinu. Ahoj, pozdravujem všetkých. Takto plus minus pred rokom zomrel tvoj otec, výnimočný herec. Ty teraz robíš kampaň proti cukrovke. Ako na to reagujú ľudia? Pomáha im to, tento typ osvety? Tak dôvera ma oslovila a v rámci týchto edukácií chodím s nimi. A tak oslovuje ich to, pýtajú sa, ako to bolo v prípade môjho otca a hovorím im o tom, že on si žil mladický život, pretože žil s ňou 25 rokov, no ako keby ju nemal. Papkal, čo mu chutilo, no a to bola vlastne príčina potom jeho smrti, že tá cukrovka mu zničila tie cievy. Tak sa snažím, aby ľudia toto vnímali a pochopili a vlastne tam máme takú jednu zaujímavú myšlienku, že dá sa s cukrovkou žiť, len ju treba mať pod kontrolou. A ako ľudia na to reagujú? Pomáha im to? Ozývajú sa? Alebo? No tak niektorí tak pokrčia plecom, niektorí sú takí k tomu, vyslovene by som povedal, lahostajní, alebo... Ale niektorí sú, niektorí sa pýtajú a potom ich ale zaujíma väč skôr môj herecký život. No a potom sa pýtajú na ocka hlavne, no. Ty si to ako začínajúci herec určite nemal ľahké, aj vzhľadom na to, akým hercom bol tvoj otec. Bol si z neho niekedy v strese, alebo mal si nejakú trému? Ako si to prežíval tie prvé roky? Tak tým, že som vnímal otca aj ako veľkú moju autoritu, častokrát ho ľudia spoznávali na ulici, ja som bol ten pozorovateľ, ktorý možno 15-20 krokov išiel za ním a pozoroval som tie reakcie ľudí, hej? Akože, jak sa za ním otáčajú a čo hovoria. To ma zaujímalo. Tak boli niekedy aj veľmi smiešné reakcie, lebo bol, ja zdochnem Labuda, aj to bolo. Ale vnímal som ho, on mal taký ten, taký ten rituál mal, hej? Ráno chodil na skúšky, po obede prišiel domov, chvíľu bol doma, učil sa texty, stále som ho videl učiť sa. A večer mal predstavenie a po predstavení niekedy išiel ešte točiť. Volalo sa to Ampex. To bolo v RTVS, tie inscenácie, ktoré si možno pamätáš aj ty. Bývali v pondelok. Takže mal toho hodne a nemal čas sa nám venovať, ale vždy nám to vynahradil s bratom cez prázdniny. Celý júl, august buď nás zobral do Hontianskych Nemiec, k starým rodičom, lebo odtiaľ pochádzal, alebo potom sme chodili do bývalej Juhoslávie k moru. A bol v tých tvojich začiatkoch prísny, alebo skôr taký láskavý, empatický, snažil sa ti poradiť? Ako si to vnímal? Či si nebol príliš ako keby taký zviazaný tou jeho autoritou? Nie, on mi nechal voľnosť, veľkú voľnosť. On len vždy mi dohováral ohľadne hlasu, lebo on si myslel, že tento môj hlas, aký ja mám taký zastretý a taký chraplák, jak tomu hovoríme u nás, že je chorý. Ale bol som aj u lekára a povedal, že to je typ farba hlasu. Tak vždy mi hovoril pozor na techniku hlasu. No ale častokrát som si spomenul na jeho slova, pretože keď už v neskôršom veku hrám niektoré predstavenia, ktoré sú trošku ťažšie, tak si spomeniem na tie slova, lebo vydržať s hlasom, kde človek aj kričí, tak to je ťažké. Ako dlho trvalo, kým si sa tak obrazne povedané vymanil z toho jeho tieňa? Kedy ťa začali brať aj kolegovia, ľudia 100% vážne? Ja to takto nevnímam, že kedy ma začali brať. No nejaký čas to asi trvalo, kým si sa presedil. Samozrejme, ľudia, to je najhoršie, pretože ľudia porovnávajú si, presne, povedia, tak. Hej, mladý Labuda, ideme sa pozrieť. Lenže majú možno aj prísnejšie kritériá. Áno, aj prísnejšie, ale protekcia tuto neexistuje, lebo buď človek na to má, alebo nemá, to je na javisku vidno. Tam nemôže prísť ten otec a povedať, že pripočte, dneska nemá svoj deň, príďte na budúce. To neexistuje. Takže nejaký čas to možno trvalo, že chodili ľudia, porovnávali, ale myslím si, že posledné roky ma už vnímajú ako nie Marian Labuda, ale Majo Labuda dokonca. Už ma tak všetci poznajú pod touto prezývkou. No a ja som robil zo začiatku muzikály, ale teraz sa už venujem činohre.
Tvoj otec hral Jozefa Tisa, teraz ho hráš ty, čo ľudia tiež určite porovnávajú. Ako z toho vychádzaš? Aké je to porovnanie? Sú ľudia, ktorí boli aj na otca, aj na mňa. Uh-huh. A takým, ktorý sa páčil môj otec, nepovedia nič. Ale taký, čo som sa možno im páčil aj ja, tak povedia, väčšinou tvrdia, že to bolo tak ako... Každý sme boli iní, ale že sa im to páčilo v obidvoch prípadoch. No, keď mi to otec oznámil, asi to je tak nejak 3 roky dozadu, že idem hrať Tisa, tak boli sme na chate. A ja som niesol na tácke kávu, skoro mi to vypadlo z ruky. Lebo ja si pamätám, keď som bol na jeho premiére, ja som mal otvorené ústa. Ako toto vôbec si mohol zapamätať? Presne, k tomu mierim, že to je vyše hodinová monodráma. Hodinu 20 to trvá, kde naozaj hráš sám, stojíš na tom javisku a nedelom to naučiť sa texty, ale aj to zahrať. Ale mňa zaujíma, že ako dlho vôbec skúšal si túto hru? Ako dlho sa učíš tie texty? No, najprv som dostal scenár. Som si ho prečítal. Keď som si ho prečítal, tak som sa skoro rozplakal, lebo polovicu veciam som nerozumel. Predsa som herec a hovorím si, tak toto, a veľmi ťažké to je, však to je v tej archaickej slovenčine dokonca. Presne, ten jazyk je pomerne komplikovaný, ty si sa aj s niekým radil, no, s nejakými odborníkmi? Potom prišiel Rasťo Balek, veľmi múdry pán, ščítaný, ktorý to celé dal dokopy, pretože vlastne to sú jeho myšlienky, jeho slova, jeho prednášky. No a my sme si to, normálne ten text rozobrali na súčiastky. Vyslovene na súčiastky a všetko mi vysvetloval. A rozumel si všetkému? No, snažil som sa. Niektorým veciam človek príde až neskôr, samozrejme. Ale snažil sa mi to vysvetliť. A vtedy to malo hneď iný rozmer, hej, aj na tom javisku. On tvrdí, že hneď to bolo aj vidno. Keď to herec pochopí v hlave, ten text, tak to je vidno. Častokrát možno, keď ideš na predstavenie a človek tomu nerozumie, tak podľa mňa vtedy nerozumie tomu ani herec. A ako dlho si to skúšal? No, učil som sa to sám asi mesiac a potom ešte 2 mesiace sme to skúšali v divadle. Dokonca som odcestoval na chalupu, kde som bol 3 dni sám, som si vypol mobil. Mesiac koľko? 8 hodín denne? Nie, to je už veľa, lebo predsa mám aj deti a tak. Tak tie 3,5-4 hodiny. A to je koľko textu? 35 strán textu. A veľmi ťažkého textu, no veď. No a to ma zaujíma, že ako sa to dokážeš naučiť, či používaš nejaké finty, proste, aby sa ti to uložilo do pamäte? No to je veľmi zvláštny spôsob. Začnem si to čítať. Neustále čítam a keď už sa prvú stranu, potom sa sústredím na prvú, druhú, treťu, hej. A keď už si tú prvú stranu ako tak mám naučenú, tak začnem sa učiť druhú tým, že si to čítam, ale potom zase si musíš opakovať prvú, druhú. Ideš, keď sa naučíš treťu, tak zase prvú, druhú, treťu. A takto sa musíš stále vracať, lebo by si to zabudol. Takže je to neustále sa tomu venovať a čítať si to. Čo sa učí ťažšie, tie monológy o alkoholizme Slovákov, alebo tie skôr tie o politike, o politické prejavy? Tie politické prejavy, pretože tam to bolo dosť komplikované. Tam bol aj taký zádrhel párkrát s Rastom Balekom, tam mi to muselo poriadne vysvetľovať. No, pretože tak... A potom jedno z najťažších bol ten prejav holiči, ten bol drsný. Ten protižidovský. Ten protižidovský. A ten je ťažký a tam niekedy aj mne... Hoci je najznámejší. Najznámejší, ale je mi tam normálne niekedy aj zle úplne. Že proste, keď ho skončím, tak si v duchu vydýchnem, že chváľa Bohu, už mám za to. Že stále rovnako pri každom predstavení to prežívaš aj tú emóciu, no, aj tú silu toho textu. Je to silné. Ako odporúčam to vidieť. Nie kvôli mne, ale kvôli tomu silnému textu. Ja som bol na predstavení Tiso niekedy pred rokom, pred Vianocami a pamätám si, že tam bola situácia, kedy sedíš ticho, vyzerá to, že sa modlíš a ty si mi potom spomínal, že práve vtedy si mal výpadok textu. Chvála Pánu Bohu, že som dostal okno pri modlitbe, lebo som sa mohol modliť do Aleluja a spomínal som si na ten text, takže som sa ukludnil, bol som úplne v pokoji a keď som si na ňo spomenul, tak som si ešte rozložil ten text. Spomenul sa si vtedy? Áno, spomenul, ale nehnal som sa. Keby som bol, ja neviem, mladý herec, ktorý je rok v praxi, tak sa vystresuješ a začneš breptať. Za hľadisko. Ale toto bolo chvála Bohu v modlitbe. Horšie je, keď to dostaneš v nejakej kadencii slov a myšlienok,
To je horšie. Len ty nemôžeš pri takomto predstavení samozrejme improvizovať. Stane sa, že čo, že keď ti to úplne výpadne, preskočíš, potom ideš ďalej, alebo no, ako to riešiš vlastne? No musím nejako v tom kontexte ísť a zmysluplne niečo povedať. Práve preto je dôležité rozumieť tomu textu, aby si človek nepovedal nejakú blbosť. A potom, áno, no, tak najbližšia možná myšlienka alebo veta, ktorá mi napadne, tak idem ďalej. No. Stalo sa ti, že si sa vôbec nechytil? Asi ukončil, povedzme, predstavenie? Nie, to sa nestane. Že vždy to v nejakej miere sa nakopne, áno, a príde to. Potom, keby bolo už najhoršie, tak sa musím presunúť k šepkárke, hej, na portál. Ne? Ale mne nie zatiaľ ešte. Nie. Ale niektorým, že vraj hercom z minulosti sa to stalo. A čo v takejto situácii prežívaš? Čo oblej studený pot? Alebo sa tak No určite ti tep sa zvýši, aj pot ťa zaleje. Ale musí sa tváriť, že všetko je v poriadku a tak to má byť. Čo si sa z toho predstavenia dozvedel Jozefovi Tisovi? Môj názor je na ňo takýto, ja ti to poviem. On sa vyučil za kňaza, nie za politika. Nož zrejme, ale chuť pomoci ho doviedla k politike a vôbec mu nezávidím tú situáciu, ktorú on tam mal, pretože riešiť tých, ja neviem, to sa stále dohaduje, koľko ich bolo, či 70 tisíc židov, alebo 80 tisíc židov, tak toto mu vôbec nezávidím. No a to som sa dozvedel, že do politiky by som v živote nešiel ja. A to musí byť typ človeka. Akí ľudia chodia na toto predstavenie? Zvedavci. Veľmi veľa zvedavcov. No a potom ľudia, ktorí... A chodia aj mládež. To som veľmi príjemne prekvapený, pretože možno sa im nechce čítať, tak si to prídu pozrieť, aby vedeli niečo o histórii. No a chodia aj prívrženci Tisa, ale mám pocit, že oni to niekedy ani neporozumejú. Že pravicoví extrémisti. Áno. Ty si mi spomínal, že tvoj otec, keď to hral, tak po skončení predstavenia sa niektorí ľudia postavili a že si chytili rukou za srdce. Však to sú práve tí, ktorí to nepochopili a práve zobrali si len z toho, čo im bolo blízke. No a... Aj majú tendenciu po predstavení ťa nejako kontaktovať, rozprávať sa o tom, áno, vysvetľovať. Boli niektorí, aj pani farári ma niektorí zastavili, niektorí ľudia židovského pôvodu, ktorí povedali, že málo sme mu naložili, že sme mu mali naložiť viac. Aj takého som zažil. Ja som inak z toho predstavenia tiež mal taký pocit, že mohlo tam byť ešte viac tých hrozných vecí, ale rozumiem, že to je nejaká štruktúra toho predstavenia, že ideš od nejakých rokov 20. až po... Čiže je to v poriadku. Ale tiež som mal chvíľami pocit, že to mohlo byť ešte horšie, ako keby. Ešte horšie, no. Rozumiem. Lebo on je prvú polku hry vykreslený ako veľký národovec, presne, katolík a veľký slovák. Až možno sympatia pre niekoho. Presne. Až potom v tej druhej časti, ako pošle teda tý, že nezoberie na seba zodpovednosť za smrť. Ale tam už aj tá scéna je silnejšia, ten zbor a tak ďalej, to všetko je tak silné, emotívne, že sa to ako keby preklopí, obrazne povedané, do tej horšej varianty. Ja som zažil na tom predstavení, keď som odchádzal, som stretol Jaroslava Haščáka z finančnej skupiny Penta. Chodia tam aj takíto známi ľudia, politici, finančníci? A keď aj chodia, tak sa nepriznajú, že tam boli. Aspoň... A ja ich vlastne ani nevidím, vieš, lebo keď je kláňačka, tak ako už sa teda kláňam ľuďom, aj si možno všímam, ale do prvých 3-4 radov potom ďalej nevidím. Takže aj keď chodia, tak nepočkajú ma. No, kolegovia áno, ale ľudia z politiky odchádzajú domov. Aktuálne skúšaš Švejka, čo asi tiež nie je úplne jednoduché. Ako ti to ide? No, zatiaľ sme v začiatkoch. No a to je, však to je jedna z najznámejších diel pána Haška. A je to krásny humor a človek sa niekedy zamýšľa, že či bol ten blbeček Hašek, alebo celá spoločnosť. Lebo on je taký dobráčisko, tak dobrú dušu má, že naozaj ten Jaroslav Hašek ho vykresluje ako dobrého človeka. Ja mám pocit, že niekedy všetci blázni sú naokolo a on je ten normálny. Ty si pomerne široko orientovaný, ako každý herec, robíš aj dubbing, filmy, divadlo. Skladby pre deti dokonca repuješ na jednom CD-čku pre deti. Čo ťa baví viac z tohto všetkého?
To divadlo je vždy samozrejme priorita? Divadlo je na prvom mieste, tá činohra. Ja som robil aj muzikály kedysi, ale tá činohra, to je ten kontakt s tým iným svetom. To je vlastne iný svet. Ja som vlastne typ herca, ktorý rád prezentuje svoju prácu, nikdy nie seba ako meno. Hej. A to, že môžeš hrať iné postavy, veď ten Hašek, keď mi oznámil pán Kukura, tak som sa normálne skoro rozplakal, že si človek môže zahrať takúto krásnu postavu. Že to bola podsta svojím spôsobom. Veľká podsta, no. Aj tvoj starší syn už hral vo viacerých filmoch, hoci kedy si vyzeral to, že bude z neho futbalista, tým bude zrejme skôr ten mladší syn. Áno. A ten starší syn pôjde teda v tvojich šlapajách? Už je to tak nastavené? No, ono, poviem to tak, že keď som mal, ja asi 34 rokov, no tak Ríško mal 7-8, tak boli sme v jednej agentúre a ja som si bol prefotiť nové fotky. A on bol so mnou, tak za ručičku. A tak sa ma opýtali, a ty sa nám neodfotíš? A on, že odfotím. No tak sa odfotil. No a začali si ho potom volať do všelijakých, na tie castingy. No a napríklad hral vo filme Rukojemník. Okay. A tam napríklad ani Juraj Nuota nevedel, že je môj syn medzi tými 220 ľuďmi. Takže nechám v tom voľnú ruku, je to jeho voľba. Študuje síce gymnázium, bilingválne, angličtinu a španielčinu, no ale hráva, no. Hráva aj vo filmoch, aj učiteľke hral Hřebejkovej, v seriáloch, dubbingy robí. Takže jablko nepadlo ďaleko od strany. Otec povedal, že konečne máme v rodine niekoho, kto môže hrať princa, lebo majú, bohužiaľ, v tvojom prípade. Hovorím, no oco, však ani ty si nehral princa, som mu povedal. No, takže. Ja si pamätám, že úplne pôvodne sme tento rozhovor si dohadovali v nedeľu 25. februára 2018. Sme sa náhodne vtedy stretli. V Ružinove ty si išiel, myslím, do divadla so synom. Ja som išiel na nejakú výstavu detskú. A mali sme si zavolať na druhý deň v pondelok. A v pondelok ráno sme sa dozvedeli, že zabili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, čo samozrejme zmenilo naše životy, priority. Ako táto udalosť zmenila teba a to, čo sa dialo minulý rok? Viete čo, to je tak smutné, že niekto musí zomrieť, aby sa tu niečo v tejto republike začalo diať. Ja neviem, ja si myslím, že celý systém je chorý. Že proste, ja mám na to taký názor, no vysvetlite mimozemšťanovi, keď príde náhodou na Zem, a poviete mu, viete, my tu máme jednu krásnu spoločnú zem, no ale to, čo vidíte, tam sú aj hranice. Tam sú rôzne náboženstvá. Tam sa bijú o moc, o peniaze. No toto je hrozné, že máme jednu krásnu spoločnú zem a toto sa tu na zemi musí takéto deť. Ja mám na to taký názor, že proste je to veľmi smutné, že musel zomrieť takýto fantastický človek, a aby sa tu niečo dialo. Ty si chodil aj na protesty, stávali ste na pódiu. Myslíš si, že v dohľadnom čase, možno po najbližších voľbách, dôjde k zmene zásadnej? Ja v to dúfam, ale neviem, či to bude teraz. No, možno to potrvá ešte pár rokov. Či sa nebude musieť vymeniť celá generácia. Tvoj otec pomerne pozorne sledoval politiku, bol tak aktívny človek, mal kamarátov medzi politikmi, Františka Mikloška, bol vnímaný tak trochu ako sympatizant KDH, mal pocit, že bol aj na nejakom ich sneme. No. Ty si volič koho? No, ja by som najradšej volil nášho pána prezidenta. Takže dúfam, že sa nestratí z politického života a že založí nejakú dobrú politickú stranu, ktorá bude mať jasné vízie. No ak nie? No ak nie, tak ja neviem, z týchto možno nových strán, ale ešte nie som rozhodnutý. Naposledy si volil koho? Naposledy som volil SAS, ale poviem to úprimne, už to nebudú oni v týchto ďalších voľbách. Prečo? No prečo? Pretože nejak ma nepresvedčili. Poviem to tak, ako to je. Tak ja ti prajem, aby sa ti darilo v osobnom aj pracovnom živote. A ešte raz ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem všetkých. Majte sa všetko dobré v celom novom roku.